stavebnej výroby a poštový manipulant, magisterku Natašu Ištvanovú o slávnostné prihnutí maturitných služieb a vášnych dokumentí o podpísanie do pamätnej knihy. Slavomír Cerňák. Štefan Drenkubák. Či spoločenstva najbližších. Preto patrí v prvom rade vďaka tým, ktorí vám pomáhali toto detstvo utvárať a uplatňovať. Dávali vám istotu a starali sa o vaše blaho, duchovné a materiálne. Sú to vaši rodičia a blízky, na ktorých nikdy nesmiete zabudnúť, ak sami chcete zostať ľudmi. Vaše úspechy boli, sú a budú aj ich úspechy, a vaše neúspechy a trápenie sú a budú aj ich trápeniami. Lebo takú podobu má rodičovský cit a rodičovská láska. Domov. Táto hodnota sa zvýrazňuje práve teraz, na hranici dozrievania, keď prichádza čas, kedy snáď mnohí z vás po prvý raz a na dlhšie obdobia opustia tichýku domova a odídete do praxe či na ďalšie štúdia. Budí študenti možnosť teoretického i praktického vzdelávania sa, pre väčšinu z vás sa stala samozrejmosťou. Nemuseli ste si túto možnosť vydobíjať ťažkou prácou či odriekaním ako generácie pred vami. Nedám je v tomto slavnostnom okamihu nespomenúť vašich učiteľov a majstrov odbornej výchovy. Práve oni vás vedli k získaniu nových a trvalých vedomostí a zručností. Možno sa vám niekedy zdali prísny a náročný, no cieľ ich práce bol a je vždy jednoznačný. Vychovať z vás múdrych a vzdelaných ľudí, schopných uplatniť sa v ďalšom živote. Blíži sa záver štúdia na našej strednej odbornej škole.
onedlho absolvujú praktické, písomné a ústne časti maturitných skúšok. Pripravovanie si bude vyžadovať nemalo úsilia a trpezlivosti. Vedzte, že v každej statočnej práci je zafiltrované víťazstvo, ako by človek pokoril v sebe to, čo ho robí slabým a nevládnym a dal priechod tomu, čo ho robí silným a nezlomným. Onedlho predstúpite pred skúšobnú komisiu. Bude to prvý vážny krok po vašom živote. Ukážete, ako budete zúrotiť to, čo vám bolo ponúknuté a potom sa pre väčšinu z vás skončí bezstarostný študentský život a začne realita všedného dňa. Nie každému z vás sa splnia jeho plány do budúcna hneď. Netreba preto strácať nádej a odvahu, možno sa to podarí neskôr a možno to, po čom ste túžili, ani nestalo za to, milí študenti. Želám vám mnoho odvahy, trpezlivosti, šťastia a úspechov príprave na maturitné skúšky. Ale najmä do tých dní a rokov, ktoré budú nasledovať po nich. Lebo potom už nebude možné robiť potravnú skúšku a budete musieť uspieť na prvý raz. Nech vám, milí študenti, k tomu pomáha aj dnešná zelená maturitná skúška. Ďakujem. Za vás, študentov, sa ďakujem slovo prihovorí Zuzana Pavlejová. Vážený pán riaditeľ, učitelia, milí spolužiaci. Pred chvíľou sme dostali z vašich rúk zelené stužky, ktoré s hrdosťou budeme nosiť a ktoré nám budú pripomínať najkrajšie roky nášho života na strednej odbornej škole Politechnickej v Humennom. Prežili sme tu roky, ktoré boli naplnené radosťou, ale neraz i menšími nedorozumeniami. Na to, čo bolo zle, človek zabudá skoro, ale pekné ostáva natrvalo. Vážení učitelia, majstri, v tejto slávnostnej pre nás chvíli sa vám chceme poďakovať za vaše rady, skúsenosti, vedomosti, ktoré ste nám počas týchto rokov štepovali a s láskou odovzdávali. Veľmi času ste nám venovali, aby z nás boli odborne pripravení mladí ľudia. Chceme vás touto cestou ubezpečiť, že získané vedomosti sa budeme snažiť čo najlepšie uplatniť v živote a v práci. Čaká nás to najdôležitejšie, a to príprava na maturitné skúšky. Veríme, že našou svedomitou prácou a zodpovedným prístupom vám dokážeme, že sme dobre pripravení do ďalšieho života a budeme hrdí na to, že práve stredná odborná škola pripravila. Dovoľte mi, pani všetkých študentov 4. A a 4. B triedy zaželať vám do ďalšej práce veľa zdravia, tvorivých síl a veľa trpezlivosti. Prajem vám všetkým krásne vianočné sviatky a všetko dobré v novom roku. Ďakujem vám istý pán Vajky Cachvetovo. Thank you.
ktoré symbolizujú nádej a mladosť, ale aj získanie nových vedomostí a zručností. Prvý, istý krok na maturitným skúškam máte dnes za sebou a ja verím, že dnešná slávnostná atmosféra zostane ešte dlho vo vašich spomienkach a bude pre vás podpudený do výkonu práce a prípravy na záverečné skúšky. Želám vám, milí absolventi, ale i vám, vážení pedagógovia, veľa úspechov a naplnenie vašich cieľov a priamy v ďalšom živote. Zároveň vám prajem príjemné prežitie zvyšku dnešného dňa. Aí nós chegamos em nova.